Dobrí moji ľudia, co vám teraz povím, celá pravda bude. Bo prišiel Jabo Patrec na svojho dzeda, žije v Bratislave, zvedavo ísť mi nedá. Keď už dávno u svojím kraju nežije, či ešte pre Zemplín jeho šerco bije. Pýtam jaše tedy, dzedu, keď tak čuješ o našim Zemplíne, tomu še raduješ? A či jedno ci je, jak tam doma beží, či rodná žem rodzi, či uhorom leží? Co mne je, synu, sluchac o Zemplíne. Nevelika to žem, znám, že nevyhyne, bo ľudia tam od vekov robili v cichosci, po dobrej roboce skladajú tam kosci. Zemplín, to je hruda, dze šemiačko rošne. Zemplín je decínstvo, co vidím jak rošne. Zemplín je rovina, hury i doliny. Zemplín je i koršov z pozdyšovskej hliny. Ale Zemplín, synu, i kolíska moja, pokropená to žem z češkoho znoja. Zemplín sú i vitry, i sluníčko jasný. Zemplín, to je všicko, co tam vidíš krásny. Zemplín, to je roky chudoby velikej, co do Ameriky hnala nás dalekej. Zemplín sú špivanky, dzivocká karička. Zemplín i prekrásny Haničkovo líčka. Zemplín je i kvice na žendľarských lukoch. Zemplín to mozole na zrobených rukoch. Zemplín počlivej roboty vše sláva. Oj, Zemplín náš, čárna to žem, dze spočine hlava. No Zemplín deškajší, no v očičke chyži. Zemplín je i hojnojs, co ku nám še blíži. Zemplín i širava, co moriom še stala. Zemplín, náš vyhorlat, to ta šivá skala. Zemplín je i zlato z tokajskej pivnici. Zemplín sú i deci, krajší jak slavici. Zemplín, elektrika vojanská, co hreje. Zemplín, to Zemplínčan, keď sfigľa še šmeje. Zemplín, i hnojňane z Mihaľovec Varoša, co pres 30 ročky špivanočky noša. No dlho by še dalo vypovedať, synu, povím ci ja za to prosto na rovinu. Bo Zemplín, to náš život, to našo dýchanie, pokedy ho máme, nič nám nestane.